Ako vidíte, práve sa nachádzam mimo Zem, ale to vôbec nie je problém, pretože dneska si ukážeme, kde sme robili. Práve sa pozeráte na náš penzión a na najrušnejšiu a najrovnejšiu cestu, ktorá bola vedľa neho. No po tej ceste sa dostávame k našej vysnívanej práci. Zdravím vás, Jan Trigula. Čo vám páči, čo ste robili? Chcem povedať, že tu nejak pán sa rozbehol, už keď vlak bol rozbehnutý. Ale na to naskočil, ale snažil sa dneska. Tomáš sa zamkol. Neviem, prečo sa chodilo, že sa zamkol, keď sa je sprakovať, ale asi ide mastiť ticinku. No tak toto sa musíme pozrieť. Poďte, dámy a páni. You know. What is beton? Ej, plitva s jedlom. Why is this even not moving? Na našu smolu. Som zapojal, som nezabudil zavrať zbíjačku pre chlapcov, lebo toto je obyčajná lyžičko, nepôjde. A kyselinu sírovú na rozmočenie tejto pripálenej omáčky. O, počkajte. Zahusťovať dlani omáčky. A pôjde ako. Iba si Filip si obracal vajcia. A zrazu mu to ostalo v ruke. Teplovodou neumývajte, potom za vám budú r***ovať ručky. Radšej studenou a bez jary, lebo... Do kamery sa pozrieť, kde sa pozrieť? Ja som taký, vieš, ja nemôžem sa do kamery pozrieť. Do kamery sa nemôžeš pozrieť, kde kameru. Musíš sa do objektívu pozrieť. Som taký. A teraz sa pozrieť na majstrovské dielo. Mamacita! A ja ho normálne sa to dá nabrať. Ja sa to dá nabrať ľudskou rukou. Tak by to musel ráno sprísť nabrať tou barkou. A keďže v Holomovci bolo každý deň 40 stupňov, tak ako správny podnikateľ sme si tu na odchalanou požičali ventilátor. No po jeho vypožičaní došlo k náhlemu nedorozumeniu. Hlavný majiteľ okamžite vybuchol a my sme sa báli o život. Že vraj sme im vetrák, ale neviem o akom vetráku rozprávajú. Možno o tom chce vetrák. Aby nedošlo k újme na zdraví, vyšli sme z dverí, vetrák sme položili na chodbu a dali sme im nápovedu. Nakoniec nevyšiel z dverí ani jeden, tak sme im ho zaniesli a všetci boli nadšení. Tak, práve sme prišli na hotel, dávame si obied, to bolo chuť. Tak nevykrikujte. Samo, koľko sme ***ali do siek? Samo spíjačka, Andrej Panišer, akože máte. 13 krát sme dneska vyšli schody. A čo ***a, my sme vyšli viackrát. Ale my sme chodili aj po schodoch, aj sme betón urali. Čo? Dáme si do dvoch, nie? Dáme si čo? Poď kúpi. Sa na teba usmiem. A dám si papierov, keď nevadí? Keď môžeš Albertovi platiť. Ideme si zabrať. A čo ma, nie to Aston Martin do p***y? Tomáš, čo si kúpil v obchode? Najlacnejšiu vodku, ako tam mali. A za koľko? 7,8. Koľko? 7. Viac? Dáme, hej. Musím dodať, že pol litra. Pol litra. Pol litra, hej? 500 ml. Dodám ako samo. Pol litra kúpil vodky. Koľko to? O š***. My zarábame ťažké love. Ešte sme nezarobili ani cent. Ešte ani cent. Dobre, tak toto je na mňa, keď vám to tak vadí. Po debate, kto viac spravil a kto nespravil, sme sa pustili do ochutnávania českých pív. Ale aby to nebolo také jednoduché, stanovili sme pravidlo. Každý si potiahne kartu, následne ju vyloží na stôl. Ten, ktorého karta bude mať najmenšiu hodnotu, musí exnúť pivo. To dal za pusy! Let's go! Počkaj, tak neviem, či o obedu celú sa tu na mne žrebuje. Ako pôjde, neviem, no, či sorry. Jarda s Jozefom nebijú kladivami do mňa. No tak akože stavby vedúci som musel zachrániť partiu trošku. Tak. Kolektívne vypíjme. Ale všetci za jednoho, jeden za všetkých, alebo naopak. Mrhaní. OK. Ďakujem.
Kde? Na to pek. Me in blica. Kde? Na bude. Čo to mi na kohovi zistil? Dneska nás ako vedú si celkom ničí. Samo. Ako to hodnotíš dneska? Zle, lebo nič nerobíme. Čo bude dneska na obec? Dobrý deň, vítam vás dnešnou orgu. A nejaktivne sme boli preto dlho, lebo boli technické potíže. Náš vedúci nám to zakázal natáčať, lebo je... A prečo sme asi nenatáčali? Asi sa každému dojde, nie? To je lenivý no. No, ty si lenivý. Takže poďme pozerať práve futbalový zápas. Kanada a Francúzsko hrali futbalový zápas. Španielsko. Prestaň, to hral? Yes, sir. A som nikto. Určite je odberaný. Wow, to čo je, že Artemis? Čo som dneska? To tupé ako ty. Nie, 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 začne. Tak tu mier tam, prosím, ale. Tak sa postav, nie napustil sa mu. Nie, nepostav sa. Postav sa. Nie, rob. Zase nefunguje pivo, ako som povedal. A to jak si to, čo to máš? Nefunguje s pivo. Samo. Samo. Ty si fakt. Tak to teraz mi pomôcť u tej typu. Naša ďalšia obľúbená trasa bol samozrejme študentský klub Vertigo, kde sme sa vypravili už prvý piatok. Počúvajte, čo je? Hej, hej, hej. Čo je? Čo je? Čo je? A sa čo? Let's go. Stalo sa nám aj to, že sme sa kvôli Tomášovi stratili. To som v živote nebol. Ja t***em do p***y. Zastrelí. Ďalšia pravidelná zastávka, ktorú sme navštevovali každý piatok po robote, bola naša práčovňa. Česne si myslel, že to tak ideme robiť? Čo my robíme tvrdú politiku? Vy p***ťáci. Suit price 149 libier, vy p***ťáci. A máme tu najdalšiu košilku. Bruno Armani. Tak, síce má drahé sako, ale na tepláke neostal peniaz. Ani na to pánky, ty a špinavé nohy. No hlavne, že má drahé sako. Dnešná doba. Pozri sa to ako obchodia. Je to tam, ja si propolo, až ako to bolo
špinavé, ešte predtým. Lebo si nič nerobil. No jasne. Dneska sa mi spí doma aj stáde, takto, košela. Chce.